No treba vstať a ísť, lebo aj život ide ďalej. Uctíme si minútou ticha pamiatku 25 zosnulých členov nášho klubu v tomto období. Prosím vás, keby ste povstali. Je za. Čiže 260, prosím, je všetkých. A kto je proti? Nikto? A zdržal sa niekto hlasovania? Nikto. Čiže jednoznačne odsúhlasená s 268 hlasmi.